špeciálny prokurátor čaká na opätovné rozhodnutie súdu na slobode. Stalo sa tak po zásahu ministra Suska. Prečo vôbec môže politik zasahovať do rozhodnutia súdov? Otázka na bývalého ministra spravodlivosti, ktorý je dnes podpredseda KDH Viliama Karasa. Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Tak, pán Karas, ako ste prijali vlastne správu o tom, že Dušan Kovačík, bývalý špeciálny prokurátor, bude vlastne potom dovolení ministra Suska čakať na slobode ako najvyšší súd rozhodne. Tak samozrejme, že ma to zaskočilo a nebol som určite sám, takýchto nás bolo určite viac. Podľa mňa išlo o hrubú tak politickú ako aj profesionálnu chybu pána ministra, pretože si nemyslím, že tento prípad sa nejakým spôsobom vymýkal spomedzi mnoho iných prípadov, kde minister podáva dovolanie. Mm -hmm. Sám som ako minister spravodlivosti podával mnoho dovolaní v konkrétnych prípadoch. A áno, v niektorých prípadoch myslím, že raz alebo dvakrát za to moje funkčné pôsobenie došlo aj k prerušeniu výkonu trestu. Ale bolo to výlučne pre zjavné matematické pochybenie, čiže nezarátanie, nezapočítanie konkrétnej výmery e, po, po konkrétnej väzby, respektíve mm -hmm. konkrétnej lehoty, čo už si príslušne odsudenie odsediel a jednoducho bolo zjavné, že došlo k nesprávne v rozporedu zákonom určenie výšky trestu a že jednoducho už nadsluhoval tzv. ten konkrétny odsúdený, čiže tu hrozili závažný hrozili zásah a škody potom aj pre Slovenskú republiku. Čiže v takomto prípade, hovorí, to, bol to jeden prípad, si spomína možno dva. Čiže tento prípad ale bo, sa líšil v tom, tak ako ho zvôvodňoval potom pán minister, že jednoducho sa mu ne, ne, nebol spokojný s hodnotením dôkazov na súdoch a tak ďalej. To sú veci, kde si myslím, že výrazne posunul hranicu, ako sa aplikoval tento konkrétny inštitút prerušenia výkonu trestu, T tá právomoc, ktorú má nie len minister spravodlivosti, ale aj generálny prokurátor mm -hmm. a podotýkam, podotýkam, majú aj najvyšší súd. A v tomto konkrétnom prípade, myslím, že už uplynulo viac ako dva roky, alebo skoro dva roky od podania dovolania samotným odsudeným bývalým špeciálnym prokurátorom, respektíve jeho obhajcami, čiže dovolací súd už mal viac ako dosť času na to, aby jednoducho, ak mal za to, že sú tu dôvody na prerušenie výkonu trestu, tak urobil. Čiže, čiže mal dosť času rozviesť Jasné. O tom. Čiže ak skombinujeme tú situáciu, že jednak bolo podané dovolanie už dlhší čas a že jednoducho minister k tomu pristupoval v zásade až s veľkým odstupom času, mm -hmm. uprostred dovolenkovo-letného letného času a pristúpil k tomu v takomto exponom prípade, v tak o osobe, o ktorej viedli celú volebnú kampaň e, aj priamo pán premiér, tak jednoducho z môjho pohľadu ide o hrubú chybu, hrubý zásah e, a jednoducho prelomenie toho spôsobu, akým sa aplikoval tento inštitút. Ono je asi potrebné povedať, že Dušan Kováčik bol odsúdený najvyšším súdom za korupciu, že zobral úplatok 50 tisíc a rozhodovalo o ňom niekoľko súdcov v tom jednotlivom súdnom procese. Všetci v podstate rozhodli rovnako, že dôkazná situácia je jasná, že Dušan Kováčik je teda vinný. Prečo v takomto prípade, ktorý lajkový pôsobí úplne jasne, uh, vinný, odsúdený, je možné podať dovolanie? Je to mimoriadne opravný prostriedok, je to veľmi správne, že, že takýto inštitút tu máme. Takýto, takýto inštitút dovolania existuje aj v civilnom procese, aj v trestnom procese. Podávať ho môže v široký okruh osôb, vrátanie ministra spravodlivosti, je to na mieste, pretože jednoducho nie je nič horšie, ako keď dôjde k justičnému omylu a preto ten systém musí poznať aj... Mimoriadne opravné prostriedky sú úplne na mieste. Je to tak aj v iných krajinách, v iných štátoch. V žiadnom prípade by som nepripustil diskusiu o revízii týchto mimoriadných opravných prostriedkov. Nie, ani v prípade, že by sme presne určili, v akých konkrétnych bodoch a podmienkach. Ale ono to tak je. Ono to tak je. Tam jediný, jediný možno nedostatok, ktorý konkrétne toto, toto ustanovenie dnešné má, mm -hmm. je, že v prípade prerušenia výkonu trestu ne neexistuje možnosť alebo povinnosť nariadiť aj tzv. Ochranné, teda nariadiť aj tzv. ten monitorovací náramok, aby jednoducho sme mali prehľad, kde sa osoba vyskytuje, aby jednoducho nedošlo k zmareniu po tom účelu a výkonu trestu, ak by náhodou nebol, nevyhovelo sa dovolaniu. Čiže v tomto smere si úpravu viem predstaviť, ale nejakým spôsobom by som nezasahoval do samotného inštitútu. Skôr treba apelovať, a tu je aj tá politická potom zodpovednosť konkrétneho ministra, že jednoducho išiel z môjho pohľadu na nad rámec aplikačnej praxe, tak ako sme to doteraz na ministerstve, ako sa doteraz na ministerstve aplikovalo. A ja si nepamätám, že by s niektorým konkrétnym rozhodnutím, či už mojim osobným pri tom prerušení výkonu trestu alebo iného ministra, bolo nejaké, nejaké, nejaký takýto mediálny chaos, ako je dnes. Keď ste hovorili o tom monitorovacom náramku, ten Dušan Kováčik nemá. On dokonca môže cestovať aj do zahraničia, aj. na dovolenku a tak podobne. Čiže minister nevedel rozhodnúť tak, aby bol napríklad... Nemal, tento takú, kompetenciu. Nemal takú kompetenciu. Zákon, zákon mu to neumožňuje. Čiže preto hovorím, že v tomto smere si viem predstaviť úpravu a zmenu tohto inštitútu. Ale nešiel by som hneď do spochybňovania, prečo a tak ďalej. Skôr sa pýtam, skôr tu treba vyvodzovať potom politickú zodpovednosť. Ale čo chcem aj jedným dychom povedať, je na mieste, že je tu mimoriadný opravný prostriedok, ten bol podaný, bude o tom rozhodovať Pečlený senát Najvyššieho súdu. Pečlený senát nie je málo, je to 5 sudcov, veľmi vysoko kvalifikovaných, je to to najlepšie, čo Slovenská republika má. Čiže ja by som chcel aj zdôrazniť, že jednoducho rešpektujme aj to, že my máme kvalitných sudcov. Vždy sa nájde samozrejme v, každej, v každom komunite niekto lepší, menej, ale, ale v každom prípade rešpektujem, že na najvyššom súde je to to najlepšie, čo na Slovensku máme. A ja mám dôveru, v to, že ten pečlený senát riadne vyhodnotí dovolacie dôvody a rozhodne. A v tomto smere by bolo dobré, aby rozhodol čo najskôr, ale zase nie, nie je správne vyvolávať nejaký neprimeraný tlak na najvyšší súd. Takéto dovolanie sa teda používa často? Áno. Áno, takto, keď e, takto, vždy, alebo veľmi často ho používajú samotní odsudení ich obhajcovia. Spracuje sa, dovolanie podáva sa je to skoro e, pravidlo, ak je jednoducho, ak sa domnieva niekto, že súd pochybil, či už prvostupňový e, alebo odvolací súd. Mm -hmm. ak sú to je logické, dovolenia. to je forma bránenia. sa Mňa Áno. by skôr zaujímalo z pozície ministra. Čo je to e, viete, čo sú zase niektorí odsudení, ktorí nemajú e, tak sofistikovanú obhajobu, respektíve e, dajú len podnet a ministerstvo fun, na, na, u nás fungoval odbor, e, ktorý jednoducho sa venoval práve len týmto do e, preskúmovaniu týchto podnetov. Častokrát vám príde len list napísaný s upozornením. Na, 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 čo, prečo si myslí konkrétny odsudený. Netreba za všetkým vidieť len veľké, sofistikované prípady. Sú to aj e, v, no, v aj väčšine prípadov, e, nazvem to, bežní e, občania, ale naozaj sa príde na to, že došlo k pochybeniu a vtedy ten systém je vďačný za to, že dojde k náprave, že jednoducho tento ministerstvo, to je aj úloha, že jednoducho spracuje e, dovolanie a podá ho na najvyšší súd a, súd potom najvyššie rozhoduje. A hovorím, a súd potom, a a a súd potom úplne o jedinej tak ako som spomínal ten môj jeden alebo dva, na ktoré si ja spomínam z mojej hmm. praxe ministerskej, veľmi krátke. bol som pár mesiacov ministrom, že naozaj príde, prišiel materiál z odboru, že naozaj došlo k zásadnému vážnemu pochybeniu na súde, jednoducho opomenutiu konkrétneho faktu a z matematickej chybe, aritmetickej, proste ľudská chyba nastala pri výpočte. Že si, laicky povedané, už Áno, ten res, sa to s... matematicky a... zle, vypočítalo. zle vypočítalo. a jednoducho potom ten človek tam bol v zásade, zo, zákonu, zo zústavu, a to je nepripustné a vtedy sa ihneď vykonala naprava prerušenie výkonu trestu. No minister spravodlivosti, pán Susko, nezvolal tlačovú konferenciu, on si nahral nejaké 6-minútové video na sociálne siete, tým pádom neodpovedal na novinárske otázky a nemohli sme sa dopýtať, čo nás vlastne k tomu prípadu zaujímalo. On tam povedal v tom videu, s dovolaním v trestnej veci doktora Dušana Kováčika som sa v plnej miere stotožnil na základe dôkaznej situácie. My ju ale nepoznáme tú dôkaznú situáciu. My nevieme, prečo tak minister rozhodol, alebo vy ste si nejak dohľadali, že na základe... Ja, my to nemáme ani ako urobiť, viete, vy nemáte prístup k spisu. Minister áno, ten jednoducho, keď bol požiadaný, predpokladám, obhajcami ako ministerstvo, tak jednoducho on mal aj ten spis potom k náhliadnutiu, zapožičaný, jednoducho preštudovali si ho podriadení pána ministra. Ešte raz, nie je problém v tom, že podal dovolanie. Naozaj, ako, toto ne, nejakým spôsobom netreba škandalizovať. E, je to absolútne legitímne právo, je to dokonca správne, ak si, ak presvedčený, došlo k pochybeniu, sotožil sa, podal, to v tom problém nie je. Problém je v tom, že z môjho pohľadu ho podal, už ne, už bolo naviac to jeho podanie, pretože to dovolanie tam už bolo podané, čiže z môjho pohľadu ho podával už len preto, aby mohol využiť inštitút prerušenia výkonu trestu a tam je ten politický rozmer, že jednoducho urobil nadprácu, urobil politickú nadprácu vo veci a v kauze, kde si myslím, že neboli tie dôvody, za ktorých obvykle dochádzalo k preušovaniu výkonu trestu. A jednoducho preto si myslím, že je to precedens, ktorý sa môže vrátiť ako bumerang v budúcich mesiacoch a budúcich rokoch. Už nie za pôsobenia pána ministra, za pôsobenia iných. Jednoducho Kľudne sa môžeme dožiť, dožiť situácie, že sa predmetom politického boja predvolebného bude stávať meno toho, ktorého odsudenca, ktorý si získa popularitu, ako je to už dnes obvykle aj na Západe a jednoducho bude tu hoci, ktorý kandidát na budúceho ministra vykrikovať, prepustím ho, preruším mu výkon trestu, ak raz bude ministrom. Čiže jednoducho my posúvame ten rozmer, ten rozmer ako keby tohto inštitútu, ho bulvarizujeme ešte raz nespochybňujem aj právo odsúdeného Kováčika, aby zaň ho bolo podané dovolanie aj ministrom spravodlivosti. Ale ak sa pozrieme na Spôsob, a, ak aplikácia okolosti, za akých e, ten inšitú bol využitý a dôvody, tak mňa, ne, mňa nepresvedčili osobne. Keď ja hovoríte o tých dôvodoch, tak minister tak polemizoval v tom videu alebo pýtal sa, či mal zaručený spravodlivý proces, ak médiá o ňom písali ako o služobníkovi mafie. Ja som teda dohľadávala, či štandardné médiá použili takýto výraz, nenašla som, je to možné, to samozrejme nespochybňujem. Alebo že sa vyskytovali karikatúry, kde sa Dušankovačik objavil z nejakými chápadlami, aby to malo naznačovať chobotnicu. Keď sa na toto pozrete, tak súvisí to spravodlivý proces s tým, čo Áno, napríklad súvisl. píšu médiá? Áno, v tomto sa môžeme zhodnúť s pánom ministrom. Je to niečo, čo som aj ja ako ešte predseda Slovenskej advokácie komory a ešte aj predtým, než som sa predsedom Slovenskej advokácie komory veľmi odsudzoval a pomenovával, že toto nie je prípustné, aby my sme vyvolávali a média vyvolávali jednoducho na verejnosti zdanie e, už viny s plným menom, s karikatúrami a tak ďalej. To sa diať nemalo, pretože vy jednoducho vytvárate jednak obrovský tlak na samotný justičný systém, ale ten by mal byť imúnny. Väčší problém ale vidím v tom, ako sa nazerá potom na samotný proces spravodlivý a na to, čo je vina, čo nevína kto o tom rozhoduje. Čiže či už verejná mienka sa nastaví na to, že niekto je vinný a, a, a šluz a už je koniec a jednoducho je jedno, aký bude výsledok, vlastne vy ste už odsudený fakticky verejnou mienkou, alebo tak sa nastane na súde. A preto si myslím, že je veľmi ťažké nájsť ten balans. Proste médiá musia informovať, že je tu vyšetrovanie. Osobitne o verejne činnej osobe, osobitne o špeciálneho prokurátora, lebo tá, ten, na ňo sú kladené obrovské nároky na to, aká to má byť morálne, kreditne a profesionálne zdatná osoba. Čiže vy informovať musíte. Ale ak sa k tomu do tohto celého balíka spojí aj politikum, že sa jednoducho z toho stane aj politická téma, dokonca e, vládna téma a podobne, tak jednoducho vám sa stiera zrazu ten spravodlivý proces a je to veľmi náročné to udržať. Čiže... No, z toho, čo mi hovoríte, mne vyplýva, že ten spravodlivý proces nezaručovali teda ani politici, ktorí hovorili o tom, že je to nespravodlivý proces na svojich tlačových konferenciách. Je to, je to platí to do, na oba, obe strany, lebo aj spôsob potom, ako reagovala zase opozícia vtedajšia, pán Fico, bol zase neprimeraný. So svojou obahajobou na tlačových besedách, priamo so spismi, s útržkami, s konkrétnymi vetami, zase zo so zo spisov, s nejakými nahrávkami. proste tá doba bola z pohľadu fungujúceho justičného a trestného systému traumatizujúca z oboch strán. To treba povedať z oboch strán. Čiže takisto ako bola uchopovaná nešťastne kombináciou aj politickej, aj mediálneho linču tak bola nešťastne uchopená z druhej strany. Teraz sa môžete baviť, čo je skôr sliepka alebo vajce. Ja chcem len povedať, a nechcem byť po vojne každý generál, ja som to hovoril kontinuálne aj vtedy, na obe strany, aj ako predseda komory, aj obhajcom jednej, aj druhej strany, tak sa toto nie je etický výkon advokácie, takýmto spôsobom sa nemá prispôsobiť výkonu advokácie, ale rovnako sme adresovali aj prokuratúru, aj vedenie policajného zboru, ja sám som aj rokoval s vedením policajného zboru, aj s ministerstvom vnútra a žiadal som ich, aby jednoducho takýmto spôsobom neboli vedené trestné konania, bohužiaľ bezúspešne a preto som aj vtedy upozorňoval na to, že ak to takto budeme robiť, spôsobí to obrovské škody pre, pre štát ako taký, bez ohľadu na konkrétnych jednotlivcov, spôsobí to škody samozrejme, tie jednotlivci, aj oni majú svoju hodnotu, vstúpilo sa do životov konkrétnych osôb, ja teraz ale, ale to, to ešte väčší, väčšia škoda je na celok ako na spoločnosť, že sme jednoducho stratili dôveru v to, že sa tu dá nastoľovať spravodlivosť a vykonávať spravodlivosť. A preto chcem aj povedať to B, lebo toto A už sme tu napočúvali sa za posledné roky dlho z oboch strán a každý si robil to svoj názor. Ja chcem povedať to B. Ja chcem svoju naj... energiu v najbližších me mesiacoch venovať e, politickú aj tomu, aby som kládal otázky aj vedeniu ministerstva vnútra, e, aj vládnej koalícii a nastoľoval témy, ako to ideme robiť lepšie, aby sa to jednak neopakovalo, ale jednak, aby sa vyšetrovalo, aby tu nebolo ticho, aby my sme sa tu netvárili, že korupcia tu nie je, že tu jednoducho nedochádza k, k poškodzovaniu verejných záujmov alebo k, k ekonomické trestné činnosti. Bude čistosti. s vami chcieť minister Susko spolupracovať? Alebo diskutovať? No, ja si myslím, že to je vec takto. Sme, ja som opozičný politik, som podpredseda opozičnej strany, z mojej strany môžem len klásť otázky a dávať návrhy. Všetko ostatné je už potom vecou dobrej vôle na druhej strane. Ja si ale myslím, že ak sa správne adresuje téma, problém a navrhne riešenie. Každý súdny človek nemá dôvod, nemá dôvod sa s tým sotožniť, respektíve tú vec prevziať a aplikovať. Ale nepredbiehajme, my môžeme robiť ka takto, každý jednotlivec, nielen politik, každý jednotlivec v tomto štáte musí robiť len tú časť, za ktorú zodpoveda a ktorá je v jeho moci a nesmie na to rezignovať. Ak rezignujeme, aj ako občania, aj ako politici, budeme na to veľmi zle. Ja by som prin tomto nehádzal a ja poznám mnoho profesionálov, aj sudcov, aj prokurátorov, aj policajtov ktorí jednoducho chcú tú svoju prácu robiť aj ako, ako službu, nielen nie len jednoducho odžiť si a zobrať plad a jednoducho, aby ma nikto nerušil. Ešte ma zarazila jedna vec, čo povedal minister. Kľudne mi povedzte, či je to v poriadku alebo nie. On na tom, v tom videu povedal, že ako dôkazy slúžili výpovede nedôvieryhodných obsôb z kriminálneho prostredia. Ako sa vlastne pozeráte na to, že minister takto uh, pomenuje uh, ľudí, ktorí vypovedali proti Dušanovi Kováčikovi? Uh, lebo výpovede tých svetkov súd zobral do úvahy. Tak či si on môže nejak ako toto, hodlotiť? toto z môjho pohľadu je neprimeraný zásah do nezávislej súdnej moci z pohľadu ministra. On jednoducho si zobral a uzurpoval právo na miesto súdu hodnotiť dôkazy mm -hmm. a konkrétnych svetkov. Ja sám mám rôzne názory, a ja môžem mať rôzne názory na, na jednotlivých osoby, ako sa s nimi narabalo, či o ČTK správne, nesprávne vyhodnotili, či ich vyťažili úplne, či sa všetko stíhalo. Môžeme diskutovať akademicky, úrovne konferencie, báme sa o tom pri stoloch ale nemôže to povedať minister spravodlivosti vo vzťahu konkrétnemu prípadu, ktorý bol právoplatne skončený, spochybnil celú justičný systém. Čiže jednoducho minister spravodlivosti nemôže podrývať aktivity a činnosť sudcov. On nie je nadriadený sudcom, nie je ich nadriadený, on je ich servisný technik. Ešte raz, minister spravodlivosti je servisný, servisný technik zabezpečujúci štátnu správu a správu súdov. Súdy, tu máme tretiu moc v štáte, ktorá je na rovnakej pozícii ako vládna moc a jednoducho súdna moc rozhoduje o víne a treste. Takto máme usporiadaný štát, demokratický systém. Ak to chceme zmeniť, nazvime to inak. Ale pokiaľ sa chceme hovoriť o, o demokracii a ústavných právach o delbe moci, tak nemôžeme hovoriť o tom, že ktorý súd sa čo mal urobiť, ako sa mal správať. A ak si to myslel aj mal minister, myslieť si to môže, môže to dať do, do dovolania, čo určite aj dal, ale hovoriť to verejne a vyzývať v nedôvere v justičný systém je úplne za hranu týmto krokom sa konali aj protesty a ľudia vyšli do ulic aj v pondelok, aj v útorok a tri koaličné strany potom k tomu napísali vyhlásenie, predpokladám, že ste ho čítali, kde oni hovoria, že ak by sa odohral ďalší útok na nejakého vládneho predstaviteľa, tak to bude mať na svedomi konkrétne pán Šimečka a pán Gröling ako predstavitelia dvoch strán, ktoré teda protestovali. Ono, faktom je, že tam nevystúpili žiadni politici na tom proteste. Zaujímavá ma váš postoj. KDH sa teda k tým protestom nepridalo, že či to bolo preto, lebo sú súhlasíte vlastne s koalíciou s tým, že nie je tu klíma na to, aby sa protestovalo? Nie, a nemyslím len preto, nie. že bolo teplom. Nie, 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 vôbec. Vôbec to rozhodnutie naše bolo autonómne a vôbec nesúviselo s hodnotením koalície. Ja ako podpredseda KDH plne rešpektujem, aj v KDH plne rešpektujeme aktivity pre PS a SAS. Je to ich legitímne právo rozhodnutie, organizovať protesty, rozhodli sa tak. My sme politické rozhodnutie prijali, že jednoducho podporíme kultúrnu obec v jej protestoch ako, apolitickú, ako apolitické protesty, ktoré jednoducho umožňujú potom ako, ako keby si neosvo, neochočovať, ne, nepodriadovať jednoducho politický, kultúru z tej alebo z onej strany. Jednoducho chceli sme podporiť zozadu zadu kultúrnu obec a fandíme aj, jej. Viacerí a boli KDH tam boli. Tam prítomní. Áno, boli sme, boli sme prítomní. Aj vy ste boli? A, uh, mne sa ne, som nepodarila, som, som musel byť na inom mieste v Bratislave. Mm. Ale uh, pán podpredseda Čaučík, aj pani poslankyňa Alexman, aj pán František Mikloško a ďalší členovia aj bratislavského KDH boli uh, prítomní na námestí, čiže podporili kultúrnu obec. A čo sa týka k tomu vyhláseniu koalície, ja si myslím, že nie je úplne na mieste tu zase zastrašovať a zosobňovať atentát a podobne. Tá, tie protesty organizovala aj vtedajšia opozícia, aj pán Fico osobne dokonca podporoval to aj zvážaním autobusov a podobne. Čiže je úplne normálnou, legitímnou politickou činnosťou e organizovať aj protesty, ak sa tak dve strany rozhodli v tomto čase, my sme to vyhodnotili tak, že, e, že sme, že sme zvolili iný prístup e, aj, a, a jednoducho, ale spochybňovať zhromažďovacie právo ústavné a odsudzovať ho a, tráma, a tvrdiť, že niekto potom osobne preberá za niečo zodpovednosť, to by sme potom mohli uh, pri, uh, vždycky vypočítavať si navzájom každý, kto za čo všetko zodpovedá. Uh, tak toto nie je. Treba sa rešpektovať svoje Robert pozície. Fico povedal, že KDH je skúsenejšie, preto ste sa nepodlie, nepodielali na organizovanie. Uh, viete čo, Robert Fico už toho veľa narozprával. Na, na, na nám záleží na tom, čo nám povedia uh, jednak naši voliči a čo nám hovorí naše svedomie a naše politické presvedčenie. Ako konali sme podľa toho. Čiže nejakým spôsobom by som sa nejako nezaoberal, či da niečo povedal, nepovedal. Je možné, že sa neskôr pridáte k týmto protestom? Ak by silnili Všetko 8 tisíc pondelok, Všetko 18 je možné. V Nejde o na, Pozrite, nechcem, aby sme, nechceme robiť, takto sme, sa spolu aj bavíme interne, veď my sme demokratická strana, máme predsedníctvo, ktoré budeme aj intenzívne aj teraz ešte koncom tak komunikovať, jednoducho ale my jednoducho demokraticky sa na to pozeráme spoločne tak, že pre nás je kľúčové, aký máme program, akým hodnotám sme uverili, čo ľuďom sľubujeme, aby sme boli autentickí v tom, ako, ako a čo hovoríme. A jednoducho sme aj konzervatívna strana v tom, že jednoducho veríme v delbu moci a v, v, v fungujúce inštitúcie a chceme aj týmto dôverou, ktorú inštitúciou, inštitúciám dávame a v tomto prípade napríklad aj pečlenému Senátu Najvyššieho súdu vyjadriť to, že naozaj štát má fungovať, ak fungujú inštitúcie. Čiže e, a chceme dávať aj signál občanom, že... Bude tu ten najvyšší súd ešte pečný sa nad rozhodovať. Dôverujme aj justičnej moci a súdnej moci. Samozrejme, dôveru aj preverujme. Ale nepredbiehajme, neopakujme tie traumy, ktoré sme si za 4 roky tu prežili. A ktoré potom nás väzú len v špirále vzájomných obviňovaní. Kto tú spravodlivosť v rukách má. Proste, a samozrejme, účelovo sa to používa v niektorých prípadoch. Hej. Plán je odvolať ministra Súska v parlamente. KDH bude za odvolanie? Ano, je tento krok ministra Súska na to, aby bol odvolaný? Takto my sme sa rozhodli odôvodniť to, a to chcem aj tu jasne povedať, že, že hlavným dôvodom, prečo sme sa rozhodli podporiť odvolávanie pána ministra, je práve pre nález Ústavného súdu, ktorý, keď vyhodnocoval súlad novely trestného zákona s ústavou, konštatoval, že nebol splnený žiaden žiaden podotýkan dôvod na skrátené legislatívne konanie. Ono to verejnosť prehliada, nevnie si to v základní posolstvo aj koalície je, že však v zásade zákon je súlej ústavu. Ale obrovský problém je v tom, že jednoducho tu bol niekto podvedený. E, e, tu sa tvrdilo, že jednoducho ochraňujú sa ľudské práva, musíme to skrátiť, skrátené konanie, obišli sa mnohé inštitúcie, pripomenkujúce konanie. Čiže jednoducho tu sa zmrvil proces prípravy trestného zákona. Ústavný súd to jasne pomenoval. My tvrdíme, že politickú zodpovednosť nesie aj minister spravodlivosti a preto z tohto dôvodu podporili sme to sme to uh, odvolali. Uh -huh. Ešte mám na vás jednu otázku, pretože konzervatívny denník postoj zverejnil k tejto celej situácii komentár, kde hovorí o vašej reakcii, nie konkrétne vašej, ale KDH, že bola uh, čajová a že ste mali diplomatický slovník, čo sa týka teda ministra Súska. Dokonca uh, vás komentátor Lukáš Krivoši kritizuje za to, že sa nemôžete čudovať, ak po takejto reakcii vám čas voličov odídi k demokratom. Ja rešpektujem pána komentátora, nečítal som tento jeho komentár. Skôr by ma zaujímalo, či ste vyhodnotili tú reakciu, že bola príliš diplomatická. Moja reakcia, teda moja naša reakcia vo vzťahu k, a ja zodpovedám za rezort spravodlivosti mm -hmm. a vnútra v KDH, e, bola preto, e, nazvem to, e, konzervatívna, pretože jednoducho... Uh, a viem, prečo tá reakcia bola taká, aká bola, pretože mám mnoho informácií a vedomostí, bol som aj predsedom Slovenskej advokácie komory o veciach konkrétnych, nemôžem hovoriť s oviazaným mlčanlivosťou, ale jednoducho boli sme zdržanliví, pretože jednoducho si myslíme, že je tu práve najvyšší súd, ktorý má vyhodnotiť samotné dovolanie a jeho dôvodnosť. Na druhej strane ale sme veľmi jasne pomenovali, že prerušenie výkonu trestu, lebo treba oddeliť dovolanie a prerušenie výkonu trestu. Sú dve rôzne veci. Mm -hmm. A prerušenie výkonu trestu samo o sebe bolo hrubou chybou pána ministra, ale na druhej strane hovoríme, že nechceli sme vy, vy, vyvolávať e, tlak na Najvyšší súd. Myslíme si, že Najvyšší súd má bez tlaku rozhodnúť e, o dovolaní. A preto to, tá konkrétna podpora e, odvolávania pána ministra je, spočíva výlučne na zodpovednosti z, z nášho pohľadu najmä teda na, na, na zlyhanie v procese prípravy a odôvodnení skrateného legislatívneho konania. Ten návrh išiel z jeho strany a ústavný súd povedal, že tu nebol žiaden dôvod. Povedal to opakovane. Tak predsa ale nebolo to diplomatické z vašej strany. Hovoríte, že to bol precedens, ktorý môže byť nebezpečný. Toto je naozaj niečo, čo sme v histórii moderného Slovenska nezažili, aby právoplatne odsúdený človek, ktorý bol takto vysoko v štátnej funkcii, nakoniec čakal na slobode na opätovné rozhodnutie Najvyššieho súdu. Či KDH v tomto nemalo teda reagovať inak? Reagovali sme, sme veľmi jasne, výhodný. že išlo o hrubú chybu pána ministra. Takže to bolo dostatočné. Ano. Ten komentátor hovorí aj to, alebo teda titulok toho komentáru je, že po prepustení Kováčika sotva môže KDH so smerom meniť ústavu. Mení sa v tejto situácii niečo? E, tu už nikdy žiaden plán, aspoň ja som ho nepostrel, neviem, či vy ste ho postreli, alebo niekto na zmenu ústavy so smerom nebol. Tak s zmen... nikým iným sa to vlastne nedá spraviť len s vládnou koalíciou? Dá sa to spraviť s vládnymi, s, so stranami vládnej koalície a opozície. KDH predstavilo 8 priorít pre prípadné diskusie o zmene ústavy. Hovorím ešte raz, pre prípadné diskusie o zmene ústavy. Nakoľko tu rezonovali v médiách, podotýkam ešte raz len mediálne šumy, žiadna konkrétna predstava, žiadny konkrétny návrh, žiadne utajenia, ani žiadne iné rokovania, len mediálne šumy, že niekto chce dávať návrh na zmeny ústavy a podobne. My sme politicky jednomyselne ako predsedníctvo rozhodli o tom, že sme vymedzili 8 prípadných diskusných okruhov, kde si vieme predstaviť zlepšenie aktuálnej e, situácie vo vzťahu k ústavnému úprave. Podotýkame ešte raz, ústava nie je trhací kalendár, ústava sa nemení zo dňa na deň. Pre akúkoľvek zmenu je potrebné e, jednoducho, aby ten konkrétna vec dozrela, bola prediskutovaná a bola na nej široká spoločenská zhoda. Čiže e, ak sa vrátim k tej vašej otázke ešte raz, KDH si schválilo jednomyselne na predsedníctve 8 priorít, ktoré sú tak hodnotové, týkajúce sa právneho štátu a konsolidácie verejných financií. Čiže v zásade máme tri okruhy, o ktorých sa chceme rozprávať. Ak niekto sa bude chcieť vôbec na tému zmeny ústavy rozprávať. No ale všetko. politická realita v parlamente je taká, že zmena ústavy by znamenala, že by museli za to logicky teda hlasovať ako aliční poslanci. Tak uh, preto tá moja otázka, či si viete predstaviť diskusiu napríklad s predstaviteľmi Smeru po tom, čo vidíte, že... Teraz my sme jedna z, z mnohých parlamentných strán. Sme opozičná strana, jedna z tých menších. Máme 12 poslancov. Uh, to je politická realita. My sme predstavili 8 prípadných okruhov, o ktorých sa, o ktorých sa môžeme uh, a o ktorých chceme aj viesť diskusiu v rámci opozície aj koalície. Sú tam styčné prieniky tak s opozíciou ako aj s koalíciou, ale všetko ostatné je Takže keď za vami príde poslanec Smeru, že sa o tom chcú reálne rozprávať. My chceme hovoriť so všetkými politickými stranami o týchto našich prioritách, o ktoré budú mať záujem. Poďme ešte k jednej téme a to, že Generálna prokuratúra zastavuje kauzy podľa teda novely trestného zákona. Toto je ale asi niečo, čo sa očakávalo. Tak sa to prijalo. Presne, tak toto ako je... ja by som neškandalizoval, som veľké, veľké, škand... veľké teda včera bol škandalizácia toho uzmernenia prokuratúry, ale... To je len nevyhnutný dôsledok novely trestného zákona. Jednoducho tým, že došlo k ústavný súd, dal zelenú novelu trestného zákona, nadobudla účinnosť. Jednoducho tu bude musieť, organičné trestné musia prijať konkrétne rozhodnutia v konkrétnych spisoch. Budú to tisícky rozhodnutí, ktoré musia byť prijaté tak na súdoch, ako aj v, v orgáničným trestom konaní. Toto usmernenie len z môjho pohľadu naplňa novelu trestného zákona. Politickú zodpovednosť a to, čo sa bude diať, treba adresovať nie generálnej prokuratúre, ale vládnej koalícii. Ako sa vlastne pozeráte na to, že keď to ja tak laicky poviem, sa zastavia kauzy, ktoré sú, ktoré sú politicky exponované, nebudú sa ďalej vyšetrovať? Ako to má vplývať aj na spoločnosť, že keď sú tu nejaké podozrenia, tak vlastne neprídeme k tomu záveru, lebo pokojne súd môže povedať, ste nevinný a život bude pokračovať ďalej? Nepovie, že je nevinný, tu nepovie nič, to je to najhoršie. Hej. Čiže preto vám ďakujem. Nejak... Áno, myslela som, že v prípade, chápem. že by sa nezastavili. Som vám, vďačný, som vám vďačný za tú otázku. Ja to považujem za... Obrovský morálny dlh, ktorý sa teraz vytvoril, ja som to hovoril neustále a kontinuálne od predstavenia prvej návrhy, prvého návrhu trestného zákona z, z dielne vládnej koalície, kde som upozorňoval, že to skrátenie premlčacích lehôd v kombinácii s zvýšením škody a znižením trestov jednoducho bude mať za následok, že obrovský balík trestných činov jednoducho spláchneme obrazne povedané do Dunaja, čiže hodíme ich do jedného batoha a dáme ich do Dunaja treba povedať, že sa to vytvorí najmä v týchto verejne známych kauzách, kde dojde k zastaveniu trestných jednoducho dostane tú pachuť, že jednoducho nám nedozvieme sa, ako to vlastne bolo. Táto spoločnosť mala právo vedieť, či dochádzalo k zneužitiu moci, či dochádzalo k korupčným alebo nekalým konaniam. Uh, druhá vec je, či sa to vyšetrovalo riadne alebo inak, ale aj na to by bol súd odpovedal, ak by tam boli chyby, jednoducho bol by uh, tej obžaloby odmietal. Čiže uh, áno, na tú vašu otázku je odpoveď. že z môjho osobného hľadiska, teraz hovorím právno-eticky, sa vytvoril v spoločnosti veľký morálny dlh, ktorý sa už nebude dať nikdy sanovať, pretože akákoľvek prípadná ďalšia zmena, ktorá by predlžovala lehoty, respektíve obnovala, už nikdy sa nevráti späť, Čiže ten tu sa dneska robíme jednu hrubú čiaru za minulosťou a od dnes e, nám beží ako keby, no, sa nám bežia nové, nové hodiny. Uh -huh. Tak uvidíme, ako to bude aj s odvolávaním ministra Suska v parlamente. Budeme to sledovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli. Často bol podpredseda KDH William Karas. Ďakujem pekne za pozvanie.